Počkajte ma v aute. Ja musím niečo vybaviť. Mami, kto tu býva? Dobrý deň. Dobrý. Ja hľadám pani Alenku. To som ja. A zatiaľ ešte slečna. My sa poznáme? Ja som pani Pilcová. A Románková manželka je pri bazéne. Chcete ísť za ním? Lebo teraz sa to veľmi nehodí. Nie. Nie, toto mi úplne stačilo. Fakt je ohromne škaredá. Kto? Tá žena vyzerala super. Ale no nehovor, naozaj. Počkaj, ja mu dám škratu. O čo to zas ide? Otec má asi novú jelinku.